na jednej lodi a keď ešte priplaví viac vody, tak definitívne budeme. Takže predpokladám, že prídeme k nejakým osožným myšlienkam. Dovolte mi, aby som na úvod tejto diskusie privítala pána, ktorý nás privíta, pretože našim hostiteľom prorektor Univerzity Komenského, pán profesor Ľudomír Šlahor. Dobrý deň. Dobrý deň, prajem. Poprosím mikrofón. Myslím, že skúste. Funguje? Počujete ma? Ďakujem pekne. Takže ešte raz dobrý deň, prajem. Vážené dámy, vážení páni, ctení hostia, dovolte mi, aby som vás všetkých tu v slávnostnej aule Univerzity Komenského privítal v mene rektora Univerzity Komenského, pána profesora Karola Mičietu, ktorého chcem súčasne ospravedlniť. Dnes odišiel na zahraničnú pracovnú cestu, takže bohužiaľ sa dnešného stretnutia, dnešnej určite veľmi zaujímavej diskusie nemôže zúčastniť. Obzvlášť srdečne by som chcel privítať pána ministra Dušana Čaploviča. Vítajte, pán minister, ktorý veľmi ochotne prijal pozvanie prísť sem medzi nás. Teraz odozdávam slovo k pani Adele Vanašovej, nech sa páči. Ďakujem veľmi pekne. Tak pán minister, aby ste tu nesedeli sám, tak ja vás zavolám už aj ďalších hostí, dobre? Ja zatiaľ zostanem stáť. Tak zatiaľ zostanete stáť, lebo príde dáma. Čakám na dámu. Dobre, nech sa páči, tak poprosím, aby prišla aj ďalšia diskutujúca, pani Beata Brestenská, inovátorka v oblasti vzdelávania, bývalá poslankyňa, vedúca katedry a prodekan na Prírodovedeckej fakulte Univerzity Komenského v Bratislave. Vidíte, už si môžete sadnúť a ešte si k vám prisadne aj pán Pavel Sadloň, predseda Asociácie riaditeľov štátnych gymnázií, dlhoročný riaditeľ gymnázia na ulici Ladislava Sáru. Dobrý deň. Pán Stanislav Boledovič, manažér z biznisu, ktorý sa rozhodol naplno venovať zlepšeniu školstva na Slovensku. Pán Tomáš Varga, mladý učiteľ, ktorý pracuje na 2 školách naraz a okrem toho spolu organizoval štafetový štrajk. A je to učiteľ. Dobrý deň. A ešte sa s nami bude zhovárať pán Martin Filko, hlavný ekonóm Ministerstva financií a riaditeľ Inštitútu finančnej politiky. Takže dámy a páni, milí hostia, milí študenti, milí učitelia, milí všetci, ktorí sa zaujímate o to, ako to vyzerá s našim školstvom, milí zástupcovia ministerstva školstva, sme veľmi radi, že ste si našli čas na túto verejnú diskusiu, ktorá bude vlastne komentovať správu o stave školstva. Vybrali sme niekoľko bodov a iniciátorom tejto diskusie je iniciatíva Učiteľ 2020 alebo 2020, ktorá má za cieľ, aby sa zvýšila kvalita učiteľov na Slovensku, aby boli motivovaní samozrejme, aby mali také podmienky, ako si toto povolanie zaslúži, či už finančné alebo spoločenské, aby status učiteľa sa posunul niekam inám, ako je to asi v momentálnom stave, s čím mnohí máte určite vlastné bohaté skúsenosti. Takže skrátka, aby to niekam smerovalo k lepšiemu. Ešte by som na úvod povedala zo pár takých jemných organizačných záležitostí. Môžete sa do tejto diskusie zapojiť cez smartfóny, a to takým spôsobom, že ak máte teda telefóny pri sebe, že pôjdete na web na stránku sli.do/učiteľ 2020 a tam môžete jednak teda klásť otázky, ktoré sa tu budú zobrazovať, ktoré budeme trošku triediť, ak sa nenahnevate, a môžete aj hlasovať, pretože ku každému bodu sa spustí také krátke hlasovanie, aby sme videli, aký je ten váš názor na danú problematiku. Pokiaľ ste trošku z kategórie old school alebo stará škola, tak môžete použiť papier a ceruzku a pero a potom trošku zdvihnúť ruku a máme tu študentov, ktorí nám s tým pomôžu a vaše otázky vyzbierajú. To je táto dôležitá vec. Na úvod by som sa chcela poďakovať, alebo by sme sa chceli poďakovať aj partnerom diskusie, Accenture, Západoslovenské elektrárne, Nadácia Tatrabanky a manažéria. Ak sa vám chce, môžete zatlieskať, sú to veľmi milé organizácie, ktoré nám pomohli. Predstavili sme hostí a môžeme ísť na to. Ja len vysvetlím, že sme vybrali niekoľko tém, ktoré sú teda považované za pomerne kľúčové, k tým najkľúčovejším a najhorúcejším sa dostaneme teda postupne a začneme témou riaditeľov škôl, kto by mal
riadiť školu a učiteľov, mali by to byť pedagógovia, mali by to byť manažéri. Až 60% učiteľov uviedlo, že o energiu v práci ich oberá riaditeľ, dokonca vedenie školy. Takže to je tá základná kľúčová otázka v tejto našej prvej téme. Ja by som poprosila pána Sadloňa, aby sa možno vyjadril a trošku nám ozrejmil tú situáciu, ktorá sa práve v tejto oblasti na našich školách deje. Ďakujem. Dobrý podvečer všetkým vám. Ja som dostal prvú otázku, takže vážený pán minister, milí prítomní, všetci, ktorých vás zaujíma táto téma, ktorá v podstate sa vyplavila cez správu o stave školstva, trošku zarezonovala táto téma riadenia v niekoľkých bodoch a samozrejme vždy je riadenie spájané s nejakými funkciami, riadenie je spájané s financiami a v podstate súčasná doba ešte k tomuto všetkému pridala možno problém nejakej optimalizácie a efektívneho narábania už so spomenutými financiami a my sme sa zamerali na niekoľko takých významných bodov, ktoré sa viažú na riadenie. A keďže ja už som taký nestor v rámci toho riadenia, pretože už dlho sa venujem nielen učeniu, ale aj tomu riadeniu, tak zarezonovalo samozrejme hlavne v rámci správy tá otázka zvyšovania objemu verejných výdavkov do regionálneho školstva, ktorej sa určite budeme venovať aj v rámci ostatných diskusných príspevkov. Ale ja by som možno, že z takého nášho workshopu preniesol sem tú veľmi významnú časť, ktorá hovorí o menovaní a odvolávaní riaditeľa školy, že táto kompetencia by mala byť výhradne v rukách zriaďovateľa. Čiže už sa dostávame k tomu prvému bodu. A ja by som potom ešte by som aspoň spomenul, že ktoré tie témy. Takže potom je tam ešte tá téma, ktorá hovorí o optimalizácii a optimalizácia siete je veľmi citlivá otázka. Nehovoriac o tom, že samozrejme sa tam objavila optimalizácia nielen vo vzťahu k malým školám, ktoré nazývame malotriedky, ale celkovo k školám menším. A potom ešte, samozrejme, na to sa hneď naviazalo, že čo ak škola nefunguje dobre a bolo by treba pouvažovať, že čo s tou školou. Myslím, že k tej optimalizácii sa dostaneme aj v rámci asi aj tých financií, takže ostaňme asi teda priamo teraz konkrétne pri tých riaditeľoch a poďme rovno k prvej téme, alebo k tomu prvému bodu z riešenia v správe pána ministra. Menovanie a odvolávanie riaditeľa školy by malo byť výhradne v kompetencii zriaďovateľa. Teraz sa pýtam ešte pána Sadloňa. Isté, že toto je veľmi silný bod, ktorý zarezonoval nielen v učiteľskej obci, ale myslím, že celkovo vo verejnosti. A my sme v rámci nášho okrúhleho stola v diskusii tento bod rozoberali a zhodli sme sa, že v súčasnej dobe tento bod nie je dobrým riešením a môžeme povedať, že vzniklo nesúhlasné stanovisko, aby v súčasnej dobe sa zrušila táto kompetencia rád škôl navrhovať, lebo oni nevymenovávajú. Vymenovávať aj odvolávať, vždy odvolával aj vymenovával zriaďovateľ. Ide o to, že či je to teda výhradne jeho kompetencia, alebo je to na základe nejakého hlasu, ktorý by mal objektivizovať tento návrh. Ja sa pozerám aj na hlasovanie priebežne, ktoré sa deje akurát tuto v tejto miestnosti a skôr je to považované z veľkej väčšiny za škodlivé. Ja by som sa opýtala, keď sme už teda pri
pri škole a pri učiteľoch, ako to Tomáš Varga vníma priamo zo svojho pohľadu ako učiteľa. A teraz neviem, že či máš nejaký mikrofón, alebo posunieme... Aha, máš, dobre. Mám. Okay. A mohli by ste mi nejak naznačiť, ale myslím si, že ja mám počuť, ja sa počujem tiež. A otázka znela, ako to ja vnímam z pohľadu učiteľa. Ja si myslím, a s našou pani riaditeľkou sa zhodneme, čo sa týka riadenia škôl, a hovorili sme to aj v nedeľu na tom stretnutí, a môžeme sa na tom zhodnúť, aj keď to nemám podložené, neviem akými faktami, ale je jednoznačné, že riaditelia a učitelia sú tie osoby, ktoré tento systém držia, že sa ešte stále nerozpadol aj napriek tomu, ako sa na ňo zabúda, aké sa robia kroky naozaj nie progresívne, s ktorými väčšina učiteľov nesúhlasí a napriek tomu tento systém stále funguje, stále šlape, ale ja úprimne poviem, ja sa venujem svojim žiakom. Ja kvôli tomu som učiteľ, aby som sa sústredil na žiakov a myslím si, že ten riaditeľ má všetko spraviť preto, aby mal takých učiteľov, ktorí sa budú 100% sústrediť na svojich žiakov, aby sa nemuseli oni starať o riadenie školy a ten riaditeľ školy sa o to môže starať naozaj vtedy, o to riadenie, keď teda je tam schopný človek a je naozaj otázne, a vidíme aj podľa týchto výsledkov, že názor je taký, že človek, ktorý by tam bol dosadený s riaďovateľom, by nemusel byť ten správny človek. By nemusel byť ten správny človek. Tak, samozrejme. Tu máme názory zo strany školstva, tuto zo strany divákov, prítomných. Pán minister. Keďže nepatrím populistom, ani nechcem byť populista a hovorím vždy racionálne veci, tak jak ma to naučila veda a Slovenská akadémia vied, tak chcem poprvé povedať, že som bol vždy zásadne proti tomu, čo sa tu navrhovalo v minulosti, aby bol riaditeľ len manažer a nebol z učiteľského a pedagogického prostredia. To sa nám podarilo v minulosti obstáť a samozrejme na toto ani nemienim siahnuť, dokonca si myslím, že je v súčasnej dobe veľmi dôležité, aby riaditeľ pochádzal z toho pedagogického prostredia a mal aj dobrého zástupcu riaditeľa pre pedagogickú činnosť a prirodzene, aby mal aj okolo seba tým ľudí, učiteľov, ktorých si môže vybrať a na ktorých môže mať potom prirodzene aj svoje nároky. Ak sa hovorí o zriaďovateľoch, tak my nemáme rovnoprávne postavenie, pretože máme súkromné a cirkevné školy, kde to je úplne naopak. Čo sa týka riaditeľa, tam nie je ten problém, že to rozhoduje rada školy, ale rozhoduje zriaďovateľ o budúcnosti riaditeľa. Keď sa poďme baviť, tak sa bavme, keďže financovanie je rovnako na žiaka, tak by to malo platiť pre všetkých. To môžem verejne povedať a môžeme aj o tomto diskutovať. Čiže aj pre súkromné, aj cirkevné školy rovnako. Ja sa tomu nebránim, je to vec diskusie, ale po druhé chcem predovšetkým zvýrazniť, že veľmi často sa tu dávajú porovnania, ako fungujú rady školy vo Fínsku a ako funguje rada školy na Slovensku. Rady školy vo Fínsku sú systematické pracovné tímy, ktoré pracujú v škole. Sú to tzv. Malé správne rady, ktoré zabezpečujú, a nie sú tam len rodičia v tej škole, ktorých žiakov, ktorí chodia do tej školy, ale sú z toho regiónu, respektíve majú záujem na tom, aby tá škola skutočne prosperovala. A prirodzene zháňajú aj rôzne formy sponzoringu, aby tá škola mohla sa ďalej rozvíjať mimo tých zdrojov verejných. Ja mám jediný problém, a to som mal vždy, tak samozrejme riaditeľ školy je väčšinou jednej strany atakovaný radou školy, veľmi často rodičmi. Ja nehovorím teraz o Bratislave, hovorím všeobecne na Slovensku. Máme vážne prípady a vážne ataky na učiteľov, ataky na riaditeľov škôl zo strany rodičov, najmä z toho, aby boli prívetivejší, žiakom dávali im lepšie známky a tak ďalej a tak ďalej. Tento vplyv tam je veľmi silný. Na druhej strane samozrejme je postavenie zriaďovateľa, ktorý tiež nemusí byť kompetentný a o týchto veciach rozhodovať. My sme tu urobili nejakým spôsobom istú decentralizáciu, ja sa tej decentralizácie držím. Prirodzene tu existujú medzičlánky medzi ministerstvom školstva a zriaďovateľmi, ktoré fungujú a tak sú, ako sú postavené zákony a tie treba plne miere akceptovať. Ale prirodzene, ak sa tu spustila diskusia o tejto jednej
otvorené v jednej z tých tém, ktorá tam bola, alebo z jeden zo systémových krokov, ktorý tam bol navrhnutý. Je to len vo forme diskusie, pretože to záverečné slovo v podstate na základe vyhodnotenia tejto diskusie sa pripraví potom do tej správy, ktorá pôjde definitívne, ako uznal výbor Národnej rady na rokovanie vlády a kde to už bude definitívne odobrené. Podľa teda tohto hlasovania by to asi aj malo ostať v nejakej verzii. Ale ja sa nebraním, ja len hovorím o tom, že riaditeľa vnímam ako niekedy v podstate často chránenú osobu na Slovensku, pretože a ja to poznám teraz, nepozerajme na to cestu bratislavského poznania, ale pozerajme sa, ako to je na východnom Slovensku, strednom Slovensku, v severnom Slovensku, na rôznych typoch škôl. Naozaj riaditeľ je pod výrazným tlakom. A pod výrazným tlakom na jednej strane rady školy a na druhej strane aj zriaďovateľom. A toto treba nejakým spôsobom ošetriť a hľadáme možnosti, ako by som toho riaditeľa postavil na to miesto, aby to skutočne bol človek, ktorý má práva, aj povinnosti, ale predovšetkým, aby nemal len povinnosti, ale aby mal aj práva. Pán Sablon sa chce k tomu vyjadriť? Aj z dnešnej diskusie vyplynulo, že pravdepodobne je potrebné sa skôr zamerať na kvalitu tej rady školy, na odbornosť tých ľudí, ktorí v podstate dostávajú určité rozhodovacie možnosti. Takže ja úplne by som dal za pravdu, že áno, pozrime sa na kvalitu tej rady školy, na jej zloženie. Zrejme bude treba najprv ešte urobiť krok ten, že zamyslíme sa nad zložením tej samotnej rady školy, aby sme dosiahli tú kvalitu toho riadenia tej školy podľa najlepšieho vedomia a svedomia v prospech samotného žiaka. Myslím si, že ten žiak nám tam niekde by mal stále dominovať. Takže môžeme sa posunúť k ďalšiemu bodu, predpokladám teda. A hlasovanie je evidentné, ďakujeme za účasť. A ešte tu máme aj hlasovanie z verejného prieskumu, len aby som pripomenula, iniciatíva Učiteľ 2020 spustil a už aj teda uzavrel prieskum na internete na vzorke 816 ľudí. Tam to vyzerá tak, že je to považované, či dobre vidím, na 70% skoro ako škodlivé, takže sa to plus minus zhoduje s tými výsledkami tu v sále. Tu je to 75%, ale však to vidíte, tak nech sa páči. A môžeme v tom hlasovaní pokojne pokračovať aj v ďalšom bode, a to je zaviesť mechanizmus špeciálneho dohľadu nad školami, ktoré nie sú schopné závažné nedostatky vo výchove a vzdelávaní alebo v riadení odstrániť a definovať ich stratégiu pre zlepšenie. Pán Sablon, opäť poprosím vás, aby ste... Áno, aj k tomuto bodu sme diskutovali a myslím si, že sme sa zhodli hneď v prvej veci, že názov špeciálny dohľad nie je šťastným názvom. Určite sme sa zhodli na tom, že vytvoriť metodický nejaký orgán, metodický orgán, ktorý by dokázal zvládnuť poradenskú činnosť v prípade zlyhávania školy, je veľmi dobrá myšlienka. Čo sa týka samozrejme tých ostatných aspektov toho špeciálneho dohľadu, malo by sa väčší dôraz možno dať na tú autoevaluáciu samotných škôl a vychádzať z toho, z tých ukazovateľov, že kde sú tie slabé stránky tej ktorej školy, ktoré zohľadňujú, alebo ten pohľad zohľadňuje aj samotné prostredie. My nemôžeme jednoducho všetky školy zakategorizovať. Tak ako pán minister povedal, my máme rôznorodé prostredie, iné prostredie v Bratislave, iné na strednom Slovensku, na východnom Slovensku a teraz definovať špeciálny dohľad, pokiaľ my v podstate sa nevieme ani zatiaľ vyznať v závažných nedostatkoch, tak asi zrovna táto formulácia nie je dobrá. Určite však súhlasíme s tým, že ak budeme pracovať na autoevaluácii a evaluácii samotných škôl a zistíme, že škola potrebuje pomoc, tak určite by bolo vhodné, keby sme mali takýto nejaký metodický orgán, ktorý by skutočne odborne a kvalifikovane vedel škole pomôcť. Možno, že je to len vec nejaké definície alebo aj toho názvu. Vidíme aj podľa hlasovania, že tu už to nie je také výrazné, ten rozdiel v tých názoroch. Beata Brestenská, prosím ťa. Nepozeraj sa na čísla.
Áno, ľudia sa skôr pozitívne. No 52%. Pozitívne sa stavajú k tomuto, že naozaj dneska máme školy, keď je ten rebríček aj maturity a tak, že máme niekde spodu. Moja filozofia, určite aj filozofia múdrych ľudí tu v spoločnosti je nie, že mám represiu, ale mám pomoc, prevenciu robiť. Čiže analyzovať tie problémy tej školy a na to by mali tam naozaj byť. To nemôže robiť inšpekcia. Školská inšpekcia je skôr administratívno-kontrolná, aj hľadá nové mechanizmy. Ale moja skúsenosť zo zahraničia hovorí tiež, či z Kanady, či z Izraela a podobne, že sú špeciálne centrá vytvorené, kde sú najinovatívnejší učitelia, kde sú ľudia, ktorí prinášajú nové, naozaj progresívne veci. A tí prídu na tú školu a nosia takú akoby tú pomoc a misiu v tom pozitívnom zmysle slova. Majú na to určený čas, tá škola môže sa naozaj spamätať, a keď nie, no tak bohužiaľ musia sa potom už nastaviť aj tie ďalšie represívne. Vedeli by sme si u nás predstaviť, z koho by bol zložený takéto Ja si myslím, že máme na Slovensku veľa kvalitných učiteľov, ktorým treba znížiť úväzok, zobrať ich do týchto centier, naozaj ako externí, ale ktorí budú nosiť tú osvetu po tom Slovensku. A ja si myslím, že máme veľa krásnych a vzácnych učiteľov na Slovensku, ktorí toto by mali robiť. Čo hovorí pán minister na takýto návrh? Keď sa do toho materiálu dávala táto systémová zmena, tak sa samozrejme uvažovalo o tom, aby sme nepostupovali represívne, ako to bolo správne povedané, hneď keď sa niekde zlyhá, že môže tam byť osobitné dôvody, ktoré treba vedieť a nie konať tak rigidne hneď, ale aby sme vytvorili prostredie preto, keď tej škole treba pomôcť, možno, že metodicky, pedagogicky, didakticky a rôznym spôsobom, aby im tá pomoc išla. Len mám jeden vážny problém, aj môj predchodca, a to už nehovorím o predchodcovi, sa zaoberali, ako merať kvalitu v škole a školstve a doteraz na ňu žiadnym záverom neprišli. Ja to mám jasné na vysokých školách, kde je to viacej prepojené na vedu, výskum, inovácie, tam sa to dá nejakým spôsobom merať, lebo škola vysoká musí byť prepojená na vedu a bez vedy nie je možné vzdelanie a vzdelanie opačne je možné bez vedeckého poznania. Tak v tomto prípade je to istý, hľadajú sa rôzne možnosti a rôzne kroky, akým spôsobom nie odmerať, ale akým spôsobom urobiť nejaký rebríček. Ineko sa pokúsila urobiť taký rating v Bratislave, bolo to publikované v SME, vyvolalo to veľké pohoršenie najmä u súkromných škôl. A ja si myslím, že keď sa na to pozrieme, tak musíme s tým viac menej súhlasiť, čo urobili chlapci v Ineku, ako to vyhodnotili, a musíme si tiež povedať, že týmto školám treba, ak je možné, ak majú tam aj časť pedagogického zboru, ktorý je kvalitný, pomôcť a hneď ich nezatratiť. Ja mám jediný problém, budem mať vážny problém, a to hovorím otvorene, tak ako to máme na vysokých školách detašované pracoviska, tak na stredných školách detašované pracoviska. Po Slovensku. To je vážny problém. A to si budeme musieť veľmi rýchlo vysporiadať, pretože cez detašované pracoviska na stredných školách tá kvalita vzdelávania nikdy nemôže byť taká ako priamo na tých školách, kde pôsobí ten pedagogický zbor. Máme niektoré detašované pracoviska, kde, to hovorím tiež tu otvorene, kde sú v úvodzovkách čierne duše, a to si budeme samozrejme riešiť veľmi vážne a veľmi rozhodne, pretože tam už nebude žiadne ospravedlnenie. Tam sa bude musieť konať stresnou činnosťou. Čo sa týka toho špeciálneho dohľadu, teda ale v úvodzovkách nad školami, ktoré majú dlhodobo zlé výsledky, tak 53% ľudí to považuje za potenciálne veľmi prínosné, ale je potrebná korekcia. Neviem, ako to vyzerá v porovnaní s verejným prieskumom. Koláčiky sú veľmi podobné, takže je to len rozdiel nejakých pár percent. A som zvedavá, že či sú nejaké otázky z pléna. Môžeme sa pozrieť na... Už sa to tam niekde preklikáva. Ja predpokladám, že ste sa... Áno. Pozeráme sa na všetky tie otázky. Môžete sa aj vy, túto spolusediaci, pozrieť na to, ktorá sa vám zdá byť taká najkľúčovejšia, na ktorú by sme mohli odpovedať, aby som to nevyberala. Pán minister, prečo bránite tomu, aby mohol byť riaditeľ v prvom rade manažér a nemusel byť učiteľ? Sú skúsenosti, že to dobre funguje? No, aby som na to odpovedal, ja som to takto, asi to bolo zle pochopené. A povedali ste to tak pomerne rázne. No áno, povedal som to rázne, aj to rázne na tom stojím, pretože jasne bolo povedané, že riaditeľ školy nemusí byť vôbec učiteľ. A že môžete byť manažer. Poznáme to v niektorých krajinách, to takto funguje. Ale na Slovensku skutočne aj v tomto období, nazveme to prechodné obdobie, keď sa tu robia isté zmeny, ja samozrejme potrebujem stabilizovať tých kvalitných pedagógov a učiteľov,
v tomto prostredí a nepovažujem to momentálne, považujem to za istý modelový projekt a vyskúšať, je to potrebné, ale považujem samozrejme toho učiteľa, toho pedagóga za veľmi výstižnú osobnosť, ktorá môže tie veci zabezpečiť, ale ak je manažér, prosím, no potom je to, často tá škola je manažovaná trošku rôznym spôsobom, to by som, ak má samozrejme na druhej strane dobrého zástupcu riaditeľa pre pedagogickú činnosť, tak to môže zvládnuť. V tom prípade áno. Čo hovorí pán Sadlon na to? Určite súčasná legislatíva Slovenskej republiky neumožňuje tento prechod na manažerskú funkciu v rámci riadenia školy, ale určite ja ako riaditeľ by som veľmi prijal, keby som mohol mať manažera pre rôzne činnosti, pretože školy majú čím ďalej tým viac tých úloh, ktoré sa zameriavajú na projektové riadenie. To znamená, že tam skutočne je veľmi, veľmi mylné, ak si niekto myslí, že učiteľ sa stane teraz hneď manažerom. Tam by sme skutočne potrebovali manažerov, ktorí by dokázali niektoré procesy riadiť. Možno by mohla mať škola aj riaditeľa, aj manažera. To nebránim. Čo, zle som to vymyslela? Dobre, môžete o to pouvažovať. Určite je dobré, keď vo vedení školy je niekto, kto rozumie žiakom aj učiteľom. Áno. Nie len z pozície ekonomického riadenia školy. Super. Takže máme tému riaditeľov nahryznutú, tak to môžeme povedať. V niektorých veciach verím, že sa tu obe strany aj tak nejak viac stretli a že tá diskusia sa môže posunúť ďalej k ďalšiemu bodu a myslím, že to už sa dostávame k tomu takému, nechcem povedať, že kľúčovejšiemu, ale to, čo sa týka konkrétne vás mnohých, ktorí tu sedíte, učiteľ a jeho rola, čo potrebujeme urobiť, aby naše deti mali kvalitných učiteľov. Poprosím pána Boledoviča, aby sa k tejto téme vyjadril, pretože je u nás len 1% študentov gymnázií, ktorí chcú naozaj byť učiteľmi a potom sa stávajú učiteľmi často aj ľudia, ktorí to berú ako takú kvázi poslednú alternatívu. No skrátka ten status učiteľa u nás nie je taký, ako je v zahraničí a v mnohých iných krajinách blízko nás. Ja si myslím v prvom rade, že učiteľ je to úplne najdôležitejšie povolanie z pohľadu vás, ktorí ste tu dneska v sále ako rodičov, pretože vy keď si ako rodičia budete robiť dobre svoju prácu, tak vaše dieťa stále bude tráviť 5, 6, 10 hodín v škole a nie chvíľku, ale možno 15 rokov a ten učiteľ má obrovský dosah na to, čo sa to dieťa naučí, aké má vzory, ako dokáže tú triedu niekam viesť. Takže ja si myslím, že učiteľ je úplne kritické povolanie a nie kvôli učiteľom samotným, že by som ich chcel nejak nadržať, ale čisto sebecký pre každého z nás, kto sme rodičia alebo rodičia budeme. Ja by som poprosil Andreja o tie slajdy. Andrej, kde by sme chceli ukázať niekoľko dôležitých faktov, ktoré na úvod tejto diskusie sú podľa mňa pre vás ako rodičov úplne kľúčové a podľa mňa nie my 6 tu v publiku, ale vy všetci, vás 500 v sále by ste mali bojovať za to, aby sa to zmenilo, inak vaše deti nedopadnú v živote tak dobre, ako by mohli. A tento slajd je úplne kľúčový. Ten hovorí o tom, že ako je dneska povolanie učiteľa atraktívne, respektíve nie je. Pretože všetci viete, kto ste tu dneska v sále, že aj peniaze a platy súvisia s tým, ako sa ľudia o tú profesiu uchádzajú alebo nie. A možno, že sa zhodneme, že 10-20% hore dole, čerto zober, človek si vybere zaujímavejšiu prácu, ale niekde už tá miera začína byť kritická. Na Slovensku tá kritická miera už je dosiahnutá. Podľa tohto grafu majú učitelia o 55% menej ako iní vysokoškolsky vzdelaní ľudia. Typická demagógia politikov je, aj našich bohužiaľ, že ale to je všade vo svete, že učiteľ je málo ohodnotené. Tak prepáčte mi, ale je to absolútna hlúposť a klamstvo. Tento graf to ukazuje. V žiadnej inej krajine to není tak zle ako na Slovensku. Priemer krajín OECD je, že učiteľ má o 15% menej peňazí ako priemer, to znamená, dosahuje 85% platu priemerného vysokoškolsky vzdelaného človeka. A na Slovensku je to 45% a sme úplne poslední. To znamená, my všetci by sme mali bojovať za to a týmto chceme aj tú tému učiteľa otvoriť za vyššie platy, pretože tie sú kľúčové k tomu, aby tí učiteľia boli kvalitní. A ešte tam máme, Andrej, asi jeden obrázok. Andrej, mali sme tam 2 obrázky však, takže ešte nie, dobre, tento to není, tak fajn. Tento nemusí byť. Takže niekedy inokedy, keď si otvoríte vlastne teraz, môžete brožúrku, ja som vám chcel ukázať ešte jeden slajd a potom odovzdám, potom sa posunieme k tým návrhom. Je to strana 16.
Na strane 16 vidíte, ako je to na Slovensku. Na Slovensku dneska zarábajú vysokoškolsky vzdelaní ľudia, právnik, lekár, technológ od 1300 do 1700 eur, učiteľ zarába 790. To je o polovicu menej, to je úplná katastrofa. Môžem sa opýtať Tomáša, že Tomáš, ty učíš na základnej škole? Nie, ja učím na gymnáziu. Na gymnáziu, pardon. A ako tak vyžiješ z toho? Ty si ma uviedla s tým, že teda učím na 2 školách, takže samozrejme... Učíš aj nočné, Nechcem zdôrazňovať ten regionálny rozdiel, ale myslím si, že každému so zdravým rozumom je jasné, že žiť tuto v Bratislave, hlavnom meste, s platom teda stredoškolského alebo učiteľa základnej školy je takmer nemožné. Čiže samozrejme mám druhé zamestnanie. Ako som spomínal, tiež je to na zamyslenie sa, že či chceme, aby práve učiteľ bola tá profesia, ktorá musí mať 2 zamestnania. Inak tieto čísla sú teda viac než šokujúce, vychádza z toho, že treba ísť učiť do Španielska asi, aby sa človek ako tak nejako mal v tomto povolaní. Samozrejme, to je jasná vec, peniaze, potom sa dostaneme k tomu, kde ich vlastne získať. A tu sa dostávame k ďalšiemu bodu, ohľadom ktorého už vy teda hlasujete. Do roku 2020 by sa postupnými krokmi mali zvyšovať platy učiteľov tak, aby priemerný plat učiteľov dosiahol najmenej tých 75% priemerného platu povolaní, ktorých sa vyžaduje vysokoškolské vzdelanie, čiže aby sa to dostalo v tej krivke nie z chvosta, teda nie z chvosta niekam ďalej. Tak toto by sa malo riešiť teda ako a hlavne či s tým súhlasí iniciatíva Učiteľ 2020. Tak v prvom rade ja by som chcel povedať, že to je vynikajúci návrh, za ktorý musíme pána ministra pochváliť, pretože naozaj, keď sa pozrieme na to, že v tom roku 2020 by mladý človek mal 75% toho, čo iní jeho kamaráti po vysokých školách, tak si myslím, že už mnoho ľudí by sa tým učiteľom stalo. A ja by som poprosil Andreja ešte o graf na strane 19. Ten úplne krásne hovorí o tom, že naozaj tie peniaze, keď sa tam dajú, tak to zafunguje. My sme sa pýtali totiž gymnazistov, tu vidíte na tej brožúrke na strane 19, že či by naozaj išli, keby tento návrh pána ministra sa zrealizoval, to znamená, keby ten plat bol porovnateľný s inými profesiami, a oni povedali, že áno, ten nárast by bol, je to úplne šokujúce, o 1000% viac gymnazistov by chcelo ísť za učiteľov. Dneska iba 1%, keby sa tento návrh pána ministra zrealizoval, tak to bude 12%. Takže to je úžasné a tento návrh je dobrý, ale bohužiaľ nemôžeme ho takto podporiť, pretože má jednu zásadnú chybičku krásy a to je to, že rok 2020 v nedohľadne je otázne, aká vláda bude v roku 2020. To znamená, ten návrh, ktorý my by sme podporili, je jednou drobnou modifikáciou. Keď sme si spočítali, koľko by musel byť medziročný nárast, aby sme sa do toho roku 2020 dostali tam, kde pán minister navrhuje, jednoduchá matematika, tak nám to vyšlo, že každý rok je to približne 10%. Tak my len navrhujeme, že napíšme to do tej správy a do zákonu aj s týmto jasným dodatkom. To znamená, návrh pána ministra je výborný a realizujme ho tak, že zaväzujeme od roku 2014 zvyšovať platy o 10% každý rok. Beata? No, pán minister, to bude veľmi ťažké, aby toto presadil, ale držíme mu palce a budeme práve tá podpora aj z dola. Teraz vidíme, ako hlasujete tu, ale aj tá verejnosť, ako hlasuje. Toto je kľúčový problém. Lebo ak neukážeme teraz spoločnosti hodnotu vzdelania a hodnotu učiteľa, a ja verím, že pán minister toto chce a má naozaj záujem, ale to bude otázka celej vlády a pýtame sa práve pána ministra, ako teda to dokáže urobiť a my chceme naozaj podložiť mu fakty a argumenty, že bez toho, aby každý rok nenastal nárast, ako sme spočítali zhruba o 10%, my nemôžeme hovoriť o tom, že učitelia, ktorí dneska priemer vekový je pomerne vysoký a majú čakať 7 až 8 rokov na to, že zomrú a potom im zvýšia platy, tak to veľmi ťažko by sme uhrali tým starším učiteľom povedať. A druhá vec je, takisto to súvisí aj s tým druhým bodom, ktorý o chvíľu začneme, ako získať mladých ľudí, ktorým poviete, že však zostarne ešte o 7 rokov až o 8 a potom možno ti dáme nejaké peniaze, lebo to je rok 2020 a tam dostane 6%. Tam nikoho nedostaneme na učiteľské povolanie, aj teraz, keď máme to 1%. Takže prvému bodu, pán minister, čo sa dá urobiť, ako ty vidíš reálne, ako presvedčiť ministra financií a premiéra, aby 10% každý rok dal do rozpočtu a povedal, toto je priorita vlády po 22 rokoch zmien v politike. Dobre, najprv ale musíme zareagovať na niektoré, myslím, že aj pán Filko bude iste hovoriť k tomu. Musíme zareagovať na niektoré čísla, ktoré sú uvedené. Áno, ja s nimi súhlasím, tie čísla
sú viac menej pravdivé, ale zase treba si aj povedať inú stránku veci. Najvyššie platy v Európe učiteľia mali na Cypre, Grécku a Španielsku. Vychádzajú najvyššie. Najnižšie platy, keď to bereme, 1,2 priemerného platu majú vo Fínsku. A Fínsko má najlepšie školstvo. Ja to teraz nezrovnám, ale má najlepšie školstvo a ja som si preto zadal svoju vlastnú úlohu v rámci svojho ministrovania dosiahnuť v tom roku 2015-16 1,2 už a potom ísť ďalších rokov na vyššiu čiastku. Hovorím teda o pedagogických a odborných zamestnancov v školstve, lebo sa to dáva všetko dokopy a hovorím to v prenesených kompetenciách. Ak sa to dá všetko dokopy, tak potom ten priemer je ďaleko nižší a ťažko. Ja hovorím o učiteľoch. Hovorím o učiteľoch a odborných zamestnancoch. Samozrejme aj s takýmto návrhom človek ide aj na rokovania, čo sa týka prípravu rozpočtu, aby sa takýmto spôsobom tie veci zmenili a aby sa postupne tie financie, hlavne opakujem zase do tarifných platov, nie do platov, ktoré budú netarifné, lebo tarifné platy robia istú záruku a istým spôsobom zvyšujú tú, by som povedal, aj tú finančnú hladinu každého pedagóga, učiteľa na základných, stredných školách a na materských školách. Druhá otázka je samozrejme, a to je tiež veľmi dôležité, lebo tu otvárame viacero problémov a pokiaľ máme aj my správu, ktorú máme analyzovanú z pedagogických fakult, prečo kto išiel za učiteľa, ako ide za učiteľa, prečo nastúpil do učiteľskej pozície, no musíme si tiež povedať, že dnešné prostredie v škole, a to nie je vina učiteľov, ale to je, a znovu zopakujem, z časti rodičov a aké sú deti. A to už sa dostávame k inej téme teraz. Ale je to celý tento komplex v podstate ovplyvňuje toho mladého človeka, ktorý keď ide, povedzme, na prax v rámci pedagogickej fakulty a príde do takejto školy, tak je zhrozený učiteľa. No, ale hovorím, to je, no aj tomto učiteľovi, to myslím, že je veľmi skreslené, že tu bolo povedané, že má čakať do roku 2020. To musí byť pravidelne každý rokom navyšované a to je otázka. A zase môže byť jeden rok, môže byť to lepšie a druhý rok to môže byť slabšie. A to je otázka vždy aj vývoja rozpočtu a situácie. Keby ja hovorím, ja by som si ďaleko vedel niektorý rok predstaviť ďaleko vyššie čiastky, keď sa povedzme v 15. roku alebo 16. ako v roku 14. Ale to sú rozdiely. A tuto ja v podstate ide o tie platy, ktoré by som chcel dosiahnuť najmä do tarifných zložiek pedagogických a odborných zamestnancov školstva základných a stredných škôl. Pán Filko, tých 10%, ako to vidíte vy? Práve ste to vyrátali na kalkulačke, niekto nevychádza, čo? Možno by som poprosil ukázať slajd 2 z mojej prezentácie. Slajd 2 z prezentácie, poprosíme. Úplne každý na ministerstve financií, od ministra financií až po najmladšieho analytika si myslí na základe dobrých argumentov, že by slovenské školstvo malo dostávať viac peňazí a že by slovenskí učitelia mali dostávať viac peňazí. A nie, že v roku 2014, ale už niekoľko rokov, možno 10 rokov. Na základe mnohých ťažkých rozhodnutí bolo školstvo častokrát na okraji záujmu a bez akýkoľvek pochybností je v súčasnosti podfinancované. Ale, teraz asi čakáte na to, ale toto je graf 2, ja by som chcel vidieť graf, teda to je graf 3, chcel by som vidieť graf 2. Tento. Vieme dofinancovať školstvo, vieme ho dofinancovať aj veľmi výrazne, vieme ho dofinancovať už v budúcom roku, ale znamená to niektoré rozhodnutia, ktoré sa Slovákom nepáčia. A pretože sa im nepáčia, tak ich politici nemôžu urobiť. To sú ktoré? No, uveďme si príklad. To, čo bolo napísané v jednej z verzií správ, to znamená zvyšovať prostriedky do školstva o 200 miliónov ročne, by znamenalo, že v roku 2016, čo je zhodou okolností aj politický horizont tejto vlády a zároveň aj horizont trojročného rozpočtu, lebo my robíme trojročné rozpočty, nie ročné, znamenalo by to, že do školstva pôjde o 665 miliónov eur viacej. Čo je asi štvrtina z toho, čo musel štát nájsť v tomto roku na svojom vlastnom šetrení, na šetrení v dôchodkoch a na zvyšovaní daní, aby sme sa dostali na 3% deficit. To znamená asi štvrtina z toho, čo v tomto roku sme museli za cenu teda škrípania zubami a slz nájsť. Je to približne taká suma, akú musíme nájsť v budúcom roku, aby sme sa dostali na 2,6%
percentný deficit a aby sme sa dostali z tzv. Procedúry nadmerného deficitu, teda z tej trestnej lavice z hľadiska európskych pravidel. Z tohto hľadiska si hovoríte, že OK, že ak je toto tá najväčšia priorita, asi to je niečo, čo sa dá v rámci trojročného obdobia urobiť. Poďme sa teda pozrieť, čo by sme museli urobiť, aby sme našli také peniaze. Napríklad, možno si spomínate, že v minulom roku sa zaviedol tzv. Registračný poplatok alebo registračná daň z automobilu. Bol okolo toho strašný krik. Veľmi veľa ľuďom sa to nepáčilo. Výnos tohto opatrenia bol 30 miliónov eur. To znamená 1/20, asi 5% z toho, čo by bolo potrebné na to, aby sme dokázali takýmto výrazným, rozumným spôsobom zvýšiť platy učiteľov. To znamená 5%. V roku 2011 sa zvýšila sadzba dane z pridanej hodnoty o 1% bod. Takisto je to niečo, čo ešte teraz rezonuje v politických diskusiách. Výnos toho v roku 2016 je 232 miliónov eur. Ináč povedané, sadzba DPH by sa musela zvýšiť o 3% body, aby sme boli schopní nájsť tie peniaze, ktoré by boli potrebné na splnenie tejto požiadavky. Výnosy v sadzbách daní z príjmov, ktoré boli urobené v tomto roku, to znamená zrušenie rovnej dane a zvýšenie korporátnej dane z príjmu právnických osôb o 4% body, dokopy donesie 358 miliónov eur, teda polovicu z toho, čo by sme potrebovali. A zmenšenie druhého piliera na polovicu donieslo 470 miliónov eur, alebo 2/3 z toho, čo by sme potrebovali. Teraz, ja nehovorím, že to nemáme urobiť. Tá zásadná otázka, ktorú si musíme my ako Slováci položiť, je, sme schopní a ochotní prispieť na platy učiteľov? Sme ochotní na to, aby napríklad jeden rok sa nekonsolidovali verejné financie vôbec, neznižoval sa deficit. Napriek tomu by sme museli urobiť takéto opatrenie, to znamená výrazne si zvýšiť dane, dajme tomu na polovicu tej úrovne, o ktorú išli hore teraz, aby sme dali tie peniaze učiteľom. A to je politická otázka, na ktorú teda ja osobne ako občan mám pozitívny názor, ale bojím sa, že veľa Slovákov na ňu má názor negatívny. V každom prípade, keď niekto hovorí, že sa majú zvýšiť platy učiteľov, tak sa ho skúste spýtať, že odkiaľ tieto peniaze prídu. Téma financií príde na rad ešte v ďalšom bode, ktorý budeme určite riešiť a moja taká občianska otázka by bola, že či sa nedá niekde niečo iné priškrtiť, kde nejde možno trochu viac peňazí, ako by možno malo ísť, ale Beata Brestenská chcela na toto reagovať. Viete, to je vždy také otázka, že či sliepka, či vajce. Ja dám len protiotázku. Viete, sme ochotní a boli sme ochotní zvýšiť platy lekárom, sme ochotní a boli sme schopní policajtom, tak prečo nie sme schopní a ochotní zvýšiť platy učiteľom? Že toto sú základné otázky, ktoré si treba dať. Lebo ja keď počúvam, že toto je vždy ten učiteľ je tam niekde na tom poslednom mieste, čo aj ukazujú tie grafy, ja 34 rokov učím. A naozaj si myslím, že keby ja patrím medzi tých žiaľ, ktorí nemajú deti. Aj s mojím manželom som vysokoškolský učiteľ. Keby sme mali deti, tak rozmýšľam, či by som musela niekde inde zarábať, aby som užívala svoju rodinu a svoje deti. A to sa mi zdá veľmi dehonestujúce kvalitného učiteľa. Ja nehovorím, že všetci učiteľia sme rovnakí. Ale lekár, keď idete lekárovi, tak s úctou a dôverou idete k lekárovi. Keď idete k učiteľovi, tak idete s neochotou, nadradenosťou a ponižovaním k učiteľovi. A toto v spoločnosti naozaj je choré. To znamená preto aj vo vláde. Ja viem, že sú nepríjemné tie škrty a že to... A napríklad rezorty. Nemáme aj iné rezorty? No, k tomu sa dostaneme, keď budeme... To sa dostaneme v druhej časti. Ale mňa ako učiteľa trápi toto, že my pozeráme do učiteľa, však či sme ochotní. No ja si myslím, že mali by sme byť ochotní. Neviem, či sa dokonca aj do veľkej miery uvažuje, aká je to investícia do budúcnosti aj z úplne iných hľadisk, keď máme vzdelaných študentov. Pardon, ešte Martin sa chcel k tomu... Jednu poznámku ešte môže dať Beatke, len Beatka, ty si už dávno nebola asi u lekára. Bola som. Mala by si sa opýtať pacientov, ako dôverou idú často k lekáru. Ja chodím k tomu a zaplatím si vždy toho dobrého, žiaľ. Musím si zaplatiť dobrého. Jasné, ale k lekárom má človek vždy tak asi vždy trochu väčšiu dôveru, lebo tam ide o zdravie a život niekedy. A Martin? Teraz ten druhý graf, ten taký hadovitý, farebný. Prosíme, hadovitý farebný graf teraz. Pretože my sme teraz v školstve na tej istej
štartovacej čiare, kde sme boli v zdravotníctve pred 10 rokmi. Pred 10 rokmi bolo zdravotníctvo na Slovensku približne priemerne také efektívne, ako je priemer vyspelých krajín a bolo podfinancované. Došlo k politickému rozhodnutiu, vďaka ktorému sa do zdravotníctva naprieč 3 vládami nalialo veľmi veľa peňazí, niečo medzi 1,5 a 2 miliardami korún. To znamená 3-krát toľko, ako sa teraz bavíme o školstve. Je to aj väčší rezort, ale 3-krát toľko. A naše výsledky, čo sa týka zdravotného stavu, sa prakticky nepohli. To znamená, naša efektívnosť klesla z priemernej na druhú najhoršiu v krajinách OECD. A to je ten druhý bod, ktorý by som chcel povedať, že samotné naliete peňazí do akéhokoľvek sektora, aj v princípe dobre fungujúceho sektora, nestačí, pokiaľ tie peniaze nie sú použité na rozumné veci a pokiaľ nie sú sprevádzané zmenami. V tomto prípade zvýšenie platov učiteľov bude dobré len vtedy, prispeje vzdelaniu, len vtedy, keď tí učitelia vďaka tomu budú lepší. A budú vďaka tomu lepší, pýtam sa. Nie je to automatické. A zdravotníctvo nám ukázalo, že my vieme do sektora aj dobre priemerne fungujúceho naliať veľa peňazí a nedostať za to viac. Dobre, ale už len z toho grafu vyšlo, že by aj kvalitnejší a lepšie vzdelaní študenti prejavili záujem o toto povolanie, keby bol vyšší plat, čiže skvalitnilo by to učiteľov, si myslím, do veľkej miery. Ideme hneď k druhej otázke. Dobre, myslím, že graf z hlasovania sa nemusíme ukázať. Je tu niekto za zníženie platov učiteľov, prosím vás, ruku hore. Takže myslím, že to máme jasné.